Čo? Kde je ten Marhoš? No. Dáme ďalší, jo. Ty Marha! Pozri, či je doškrabané. No a bodaj by nie, keď je doškrabané jak Marha. Čo dáme ďalšie? Mám tu dva klimačky, vidím. Nedávajte nám to. Králko, Počkaj, polepšovnú hľadám. Polepšovnú. Samo? No. Daj mi ty Feru, idem kúpiť cigy. Potom Nie. dám, idem kúpiť cigy iba. Neboxuj. A ja chcem, ja ti potom donesem dneska, keď sa do večerice. Máme mrky. Samo. Daj mu polepšu. Samo. Polepšu. Kde je se polepšovňa, Nerol? Vy traja hadi. Nedaj ti peniaze na ciky za toto. Nevíš, kde mám peňaženku. Daj. Ježiš, samo, ty koko, však 200 kg sa máme toto. Počkaj. Ale čo? Máte nie, že mu kopnúť dole, máte sa za mňa. Ty vyjebaný koko. Pípaj, Zero! Neboxuj ma! Daj tu pečku, ja to donesem. Potom tu Nebo, neboxuj ma, to boli. Boxuj ho, boxuj ho. Majo, boxuj ho. Ja! Čo ti dá? Čo ti dá? Jo! To máš ako chránko? Čo ti jebe? Oj, chlapci, až do krve. Jasné, ja umrem tu zaživa. Ťahaj! Ja ťa nebudem boxovať. Ja tu nohu.